z Anglicka, tak prečo by on? No, Vnímajte ma ako totožného človeka, pán Mjartan, Kajčovič, Čuraj, Motus. Počuli ste od nich nejakú správu? Áno. Nie, pretože vám to dali písomne. Ja som vám to dal tiež písomne. Všimli ste si to, že som vám dal písomne. Máte to tuto. Toto je moja správa. Toto je vaša správa? Áno, toto je moja správa. Vynikajúce. Je podrobná. Vidíte, robíte pokroky, to sa mi páči. Tak sa už normálne... Ešte keby ste tak začali rozprávať, informovať, tak normálne by som bol potešený. Jak si potrebujete dať nejaké sedatívo, ja počkám. Kľudne si dajte. Ja mám pochopenie pre takých ľudí. Ja mám pochopenie. Pokoj. Pán Košo, nikto vám neublíži. Pokoj. Pokoj. K otázke, pán Košo, pokoj. Pokoj, pán Košo, pokoj. Pokoj. Pokoj, pán Chcem sa spýtať pána Vargu jednu vec, že čítal som v jedných novinách, aby som nemenoval, kde som si to teraz založil, aby som že radšej budem citovať, že spodne s podozrením. Je robenie, zavádzanie stranického systému, udelenie slova verejnosti sa môžete hanbiť. Koho vlastne zastupujete vy poslanci? Koho zastupujete? Sami seba a svoj plat 2000 korún. Hanba vám. Bobby by sa moc divil, keby vás znova volili. To by museli byť ľudia už svoknutí. Ďakujem, to je všetko.